Na Žitnom ostrove bolo včera veselo, dobrý večer. Dunajská streda ozbíjala čerstvého majstra a bol to nečakaný úlovok, lebo Dac na jar vyhral iba nad Žilinou. Milánsky Inter s Milanom Škriniarom zdolal AS Rím 3-1. Neapol bez zraneného Stana Lobotku v Empoli prehral 2-3. No a tretím do partie v boji o Scudetto je v talianskej lige AC Milano. V baráži o hokejovú typu z Extraligu je dobojované. Žilina zostáva prvoligová. Extraligovú príslušnosť si uchoval Liptovský Mikuláš. Fráza športových komentátorov znie, tá prihrávka mala oči. Presne ako tá, ktorú vykúzlil v súboji proti Torontu obranca Washingtonu Martin Fehervári. Mala oči a bola aj pastvou pre oči. V akcii bol nielen náš nováčik v profilige, ale aj ďalší dvaja obrancovia. Zdeno Chára a Erik Černák. Prvý je svojou tvrdosťou povestný a druhý tiež za ním nezaostáva. Naše hádzanárky dohrali neúspešnú kvalifikáciu o postup na Euro. No a v Maďarsku na palubovke favorita chceli aspoň uhrať solidný výsledok. Volejbalisti Komárna obhájili majstrovský titul. Pred kamerami Jojšportu zdolali Prešov aj v štvrtom zápase série a po veľkom obrate bujaro oslavovali. To najlepšie zo športu vám na Jojke prinesieme aj zajtra. Majte sa krásne.